keeps all our secrets tucked inside. The brook that hums a gentle tune glows silver bright beneath the moon. Oh, whispering pines and emerald streams, we dwell within your endless dreams. The moonlight dances through the leaves, a home of wonder we believe. From fern to flower, a symphony, each creature sings in harmony. The forest hums its heart alive. In this green world we truly thrive. Oh, whispering pines and emerald streams, we dwell within your endless dreams. The moonlight dances through the leaves, a home of wonder we believe. Oh. Kažimír Ševčík, Horná Súča. Dobrý deň, pán Ševčík, to sme dorazili. Zdravím. Trošku sa nám to natiahlo, ďakujeme pekne. Nevadí, v pohode. A toto je veľmi špecifické u pánov Ševčíkovcov. Čo nám teraz povedali? Viete nám to zopakovať, čo ste nám teraz povedali, že čo? Poďte sa nájsť. Poďte sa nájsť. A ocino zopakoval, že poďte sa nájsť. Mali ste dlhú cestu, Takisto- ste unavení. Takíto sú slovenskí farmári. Prídeš k nemu do záhrady, do gazdovstva a prvé, čo ti povie, poďte sa nájsť. No tak teda ideme sa nájsť. To na čo hovoríš? Som veľmi spokojný. A nič počúvam, čo hovorí pán Kazimír Ševčík. Vlastne máte teraz všetko naše domáce výrobky, či mäso, či zemiaky, či zelenina, či tá polievka, či vajca, či nekev, všetko. To je všetko v tom jedle. Všetko, čo je v tom, tak to je domáce. Perfektné. Takže Chutí to ti? máme. Áno, som spokojný. A je to ozaj bohatá polievka, je tam naozaj vyzerá, že tam je všetko. Aj vajíčko tuším, nie? Aj vajíčka, aj fazula, všetko, ako hovorím, že... No však, že to je originál všetko. Tak my sme sa napapali a pán Ševčík nám teraz ukazuje svoju jednak záhradu, pretože všetko, čo sme mali dneska k obedu od mäsa cez zemiaky, zeleninu, dokonca bazový sirup, všetko je z ich vlastnej záhrady. Všetko si sami dopestúvajú pre vlastnú potrebu a samozrejme uvidíme aj to, čo je na predaj pre ostatných, ako napríklad zemiaky, alebo to už spomínané mäso. Pán Ševčík je z gazdovskej rodiny, videli sme fotky, videli sme storočnú pec, to všetko bude vidieť aj na dokumente. A teraz nám pán Ševčík ukazuje, že ako sa dá u nich ešte čerpať voda zo studne, behy a to, že sme zmokli a to, že ste nám dali najesť a že všetko je vlastne z vašej záhrady. Ale viete, čo je najdôležitejšie sa pýtať tých ľudí. A čo si o tom myslíte? Aha. Nie, bol som na takom jednom. Teudo sa volá. A ten Teudo, to je, on robí akože tiež, on je včelár. A on sa tých ľudí stále pýta, že a čo si myslíte, robím teraz hlúposť a že tých ľudí stále oslovuje, že čo si vy o tom myslíte, alebo jaký máte Akože keď robíte sociálne siete? Áno, áno, áno. Tak musíme sa aj my pýtať. Čo si o tom myslíte? Ozaj, no. Presne, rozmýšľajte. A viete vôbec, prečo tá pôda taká? Áno, áno, že takto, že tak, že... Čo si o to? Čo že si? Dočítali ste sa už? Zistíte čo na internete? Dajte nám spätnú väzbu. Alebo napríklad vieš, že povedať, že vedeli ste, že signálom
machu, že mach signalizuje, že je kyslá pôda. Aha, Vieš, že tých ľudí, že vedeli ste, aha. vieš, a už ich oslovíš tých ľudí. A premýšľam No. ešte nad tým, že čo vlastne na čo je nám taká informácia, že tá pôda je kyslá? Ako potom čo to znamená? Že Keď je máte pôda kyslú pôdu, tak nebe dobre živiny zo zeme. Že tá zem napríklad, nie je tam dobrá kvalitná tráva, viacej je tam machu ako trávy. Dá sa s tým potom niečo robiť? No, vyvápniť. Vyvápniť, akože čo nasypať tam vápno, ono to čo, akože vápno potom to zhalí. Vápno zlepší pH pôdy. Aha. Zásadité. Áno. Alebo dobytok aj napríklad, keď tadiaľ chodí. Viete, keď máte napríklad mach, tak mach taktiež potrebuje nejaké živiny na to, aby fungoval. A potom neostávajú živiny napríklad tej trávy, tej trávy. Takže máte ďalšie mladé. Máme ďalšie mladé. Už sa teším, kedy pokoríme hranicu 50 kusov. Lebo Už sa to bude 50? To už bude 50, už bude zase ďalšia méta. Tak začínalo sa tu s 2 kusmi. S 2 kusmi v roku 2021 sa začalo tu na postupne sa rozrastáme, postupne snažíme sa ísť ďalej a ďalej. Aby bolo dačo po nás vidieť. Tuto sa vždycky viem pomodliť, keď mám aj ťažké dni, aj keď niekedy nemám, aj dneska ráno. Keď napríklad doma v posteli, že sa nestihnem, keď deti hneď zobudia a hneď šantia, tak tu vždycky taký kľud mám. Za čo sa modlíte, pán Ševčík? Ja všetko, čo si v hlave akože tak dám, tak väčšinu sa mi vždycky všetko to aj splní. Ale je to len tak, že poviem, Pane Bože, potreboval by som takú pomoc, potreboval by som to. A potom, keď si neviem dať rady, tak poviem, Pane Bože, nechávam to na Teba. Ty rozhodni už, ako bude, už čo sa stane, to sa stane. A časom možno, že nie hneď, ale časom možno zistím, že to bolo to najlepšie, čo sa mohlo stať. Takže to nie je, že ja robím. To on ma vedie, ja som sa mu nechal a veď ma. A chcem hlavne to, že byť dobrým príkladom napríklad aj pre mladých, aby som išiel takú inšpiráciu, že pozrite, že však on je mladý chalan, začal niečo úplne nové robiť. Tak nech tí mladí sa taktiež neboja, nech idú taktiež niečo nové, čo majú v hlave, nech to idú robiť. Jak to neubližuje ľuďom, jak to neubližuje ľudstvu a jak je to prospešné pre ľudí, tak nech to robia. A nebáť sa toho hlavne. A bojím, koľkokrát sa bojím. Nehovorím, ale keď sa bojím, tak sa pomodlím. Tak pridávam sa aj k vašej modlitbe, pán Ševčík, takisto ja. Ďakujem. Nech sa stane, amen. Amen. Nie vždy je to všetko ľahké. Koľkokrát kadečo príde, aj do života, aj to, čo sa mne stalo. Tak hovorím, asi to tak malo byť, no. Lebo to tak je, všetko. proste na tom Slovensku a nedá sa tomu vyhnúť, ale tak ja si hovorím, že čo bolo včera, nemusí byť zajtra a čo včera nebolo, zajtra môže byť. Tak teda je to presne, hovoríte vy, je to na nás, jak si urobíme, tak budeme mať, no. Áno. Ježišor. Neuveríte, kde sa práve nachádzame s pánom Ševčíkom. Kúkajte sa, čo je tu okolo nás. Aha. Dobre, tak tam je Adam, OK, ale potom my sme uprostred stáda pána Ševčíka. Je tu 40 koľko? 8 kusov? 48 kusov a pán Ševčík dúfa, že tento rok bude mať 50 a toto je jeho plemenný bík, ktorý sa o to musí postarať. Imát sa volá.
Tak pán Ševčík nám ukazuje svoj poklad a svoje zlato. Je to mladý byk, je to dvojačný byk, čiže ešte veľký plne nie je, ale vidíte, je výkonný. Pozrite, koľko tie latiek je tam. Tak teda musíme ho pochváliť. Dobrá práca. Priatelia, kamaráti, tak ďalší farmár za nami, za mnou Adam a za nami krásna scenéria. To je Trenčín? Áno. Tak ideme do Trenčína a potom ideme zajtra, vlastne ešte dneska nájsť nocľah a zajtra ideme za Petrom Viktorínom do Dežeríc. Pozdravte ho, kto ho poznáte a Adam plánuje cestu, zakývaj. Čaute, čaute. Tak sme dorazili k pánovi Viktorínovi, ktorý je automechanik, má autolakovňu a za chvíľku sa dozvieme, že prečo sme tu, keď... A zase nás hostia, pozrite sa to. Vždycky, keď prídete farmárovi, tak sú tam pekné baby a niečo nosia na stôl. Áno, to je moja nevesta toto vlastne. Vaša nevesta, super. Áno, Ja som dostal kávu, aj keď kávu nepijem, tak teraz dám si výnimočný stav. A ideme sa rozprávať s pánom Viktorínom, prečo sme ho navštívili. Za chvíľku sme naspäť. Vy nám poviete, prečo vy ste sa pustili do autodielne, teda prečo ste sa pustili do farmárčenia, keď ste automechanik a máte dielňu. Ja som za prvé z tejto dedinky, Žeríc. Mňa to ako bavilo, veď moja mama ešte robila tuto na nebohom bývalom družstve. Tu už som len ja ako posledný Mohikán zobral poslednú maštal a vlastne zrodila sa tá myšlienka, že poďme tu chovať niečo a tak najprv koníky. Ja som začal aj pioniere motorky robievať ako chalan, tak všetko som sa chytal, čo sa dalo. Nie, tak som prerábal, potom prišiel jeden známy, že čo sa tu s motorkami začne robiť s autami. Tak som začal robiť od 99. robiť s autami. My sme robili všetky prémiové značky kedysi v Trenčine. Všetky. Mercedes, BMW, Volvo, Land Rover, Jaguar, všetko, čo tam bolo, sa tam sme lakovali, lebo vtedy nebolo toľko lakovní. No a plus robíme do leteckého priemyslu. Môžeme ešte pokračovať? Ale neviem, či to niekomu bude hlava brať, čo robím. Pokračujte. Môžeme ja pri tom jesť? Kľudne, dajte si. Kľudne. No ale toto, koľko to je, 13 rokov dozadu to tak vyvrcholilo, ale to, čo sme robili všetky tie automobilky, že som od rána do večera tam valil, tak som totálne z tej roboty vyhoral. No a potom prišli tie zvieratá. To je riadny kus. Ja no, prasiatka pôjdu potom von na hnoj. Tam sme urobili nejaké také videá, lebo tam bolo veľa kritikov, že prečo púšťame zvieratá na hnoj, že fuj, že však to je blbosť. To nie je hnoj, to je substrát. Aha. Neviem. A tie prasiatka primárne a každý živočích bol na niečo v prírode. Prasiatko bol v podstate sanitárne zviera a zároveň aj taký prekopávač. Aril a prekopával a hľadal dažďovky chrobákov a prekopával pôdu a zároveň kompostoval, dá sa povedať. V našom prípade tie prasiatka používame na hnojisko ako na kompostovanie. Dosť nám to pomáhalo, lebo tým, že ste v ekológii, tak máte trošku vyššie semien burín a oni tie semienka sklíčili, oni to povyžierali a tak ďalej. A taký nejaký proces čistenia vlastne toho hnoja a zároveň zbavenia sa burín nám pomáhali a zároveň kompostovali. Niekto na to používa drahé zariadenie a my sme to kompostovali vlastne so zvieratkami.
Samozrejme sme tu pridávali taký enzym ešte, kedysi dávnejšie. A nepoužívame chémiu, nevidíte, že možno, že to pre vás nevyzerá dobre, ale toto nie je, to sú není, že ak by som to povedal, že také, že hnusné hovná, ktoré smrdia, kyslo smrdia, ale cítite tu úplne niečo iné skôr, možno túto z potraviny, ale už je, vlastne oni to kompostujú. Sú tam nejaké druhy baktérií, ktoré rozkladajú ten špavok v tom hovenku. A oni to pomaly recyklujú. A dobre, a to sa, ako sa ten proces udial, že to je také, aké to je? Čím sa to? Lebo bežne to tak nebýva. Nie, lebo príroda. Ja tiež bežne poznám Dobre, aj od starého čističky detského prasa, odpadek tak máte, tiež máte štiplavý baktérie. špavok, to je to štiplavé asi a to je viac vidím ale ako. toto necítite. A to je teda, Cítite toto? dobre, čo ste urobili inak? No nič, nehali sme tu určitú vrstvu, aby to prekopali. Nie, to v podstate sme tu dali seno, slámu z našich lúk. To je to naočkovanie plus toho niečo, baktérie. Stále sa treba hrať s baktériami. Čiže je tam určitá pôda, kde môžu vrstva, nie je to pôda, to určitá je vrstva, akože organická hmota. Tak, určitá vrstva. A dobre, čo s tým potom asi? Ono tam nechávate toto vždycky nejaké, alebo Necháme musíte to častočne odviezť asi potom, nie? Nič, normálne, keď ich potom prežijeme dovnútra, tak sa to všetko vykydá, zase sa im dá druhá vrstva, veľká, vysoká vrstva, tam môžete dať piliny, čokoľvek. Plus seno, všetko, čo je možno trochu horšie. A oni to krásne kompostujú. A keď sa to vykydá, čo potom s tým vykydaním? No to môžete dať na záhradu. Nič vám to nespáli. Tak potom rozdiel je v tom, že môj dedo mal vlastne hrubé dosky a na tých hrubých doskách v podstate bol to smradlavé a hnusné. Celé je to o tom, že musí toto fungovať ako v aerobnom prostredí, kde je prístup kyslíka. Áno. Bez toho prístupu kyslíka vlastne vzniká anaerobný proces, a to je ten proces toho smradu, toho kyslého smradu, kde to kvasí. A ten je nežiaduci, ten potom vlastne páli tie rastliny. Preto veľa ľudí, ten hnoj musíš zaorať a také tie dristy. A v živote to nezaoreme, normálne to tam vyhodíme. A minulý rok sme vykydali, tiež sme to vyhodili na jeden kraj. Keby som lepšie zahrabal vo fotkách, ukážem vám, že o mesiac tam boli na tom hryby. Adam, podám ti ruku? Nie, nemusíš, prejdi. Zvládnete to? Áno. Čo je vlastne regeneratívna pastva a prečo regeneratívna pastva, čo je to regeneratívna a prečo by sme ho vlastne mali robiť a aký to má obrovský význam, či už celkovo, pre prostredie, pre zníženie teploty v krajine, lebo vy keď necháte tú pôdu takto odhalenú, lebo to takto by to nemalo zrovna vyzerať, lebo trošku sa pozabudlo a nechali sa tu dlhšie a tak sa to moc vypáslo. Ano? Tak toto nesmie vyzerať, lebo táto pôda, keď sa vám tuto prehrieva, tak všetka tá voda, ktorá tu je, alebo padne len malinko, alebo padne rosa, tak sa vám to hneď všetko odparuje. Ale keď máte celkom ako vedľa ten trvalý pokryv vlastne tej zelenej hmoty, tak väčšinou vždy vám večer do rána padne nejaká rosa. A z tej rosy vlastne tá rastlinka, ona to stiahne do seba a keď tej vody v pôde nie je moc, tak ona si vlastne vyživuje ten svoj mikrobióm a samu seba a nejako prežívajú a čakajú na lepšie počasie. Hej. Ale keď vy to úplne spálite a tuto vlastne bude tá pôda prehratá na 25 stupňov, tak aj ten mikrobióm, čo je tu vlastne sa zasporuje, prehreje sa a nevie fungovať. Hej. A tuto by som vám, ale musím nájsť také, možno, že to nájdem, možno, že aj to tu bude. To je čo, to je hovno? Áno, to je lajno. To je fabrika pod holým nebom, ja tomu hovorím. Je tu veľa všelijakých živočíchov, chrobákov, rozkladačov, ale dávam to ovoňať. Skúste to ovoňať, či vám to nejako smrdí. Není to toxický ani jadrový odpad, takže... Nie, je to ako vlhká tráva. Ešte tu chceme namlžiť hovnivalov, aby toto nevznikalo. Oni to pekne vedia úplne do guličiek rozložiť. A oni robia také krásne chodbičky aj 35 cm do zeme. A tam to nosia? Tam to nosia, lebo oni z toho žijú, oni si do toho zakúklia svoje larvičky a prirodzene rozptýli a zároveň tú pôdu zase prevzdušňujú, lebo je tam kyslík, sa dostáva to, čo som hovoril na začiatku, že ten koreň rastliny potrebuje dýchať. Tak napadá teraz, že keď Pán Boh odozdával človeku rajskú záhradu, tak sa tak postavili, dívajú sa na to a teraz ten človek sa tak pýta Pána Boha, že Pane Bože, čo tu mám teda vlastne robiť? A Pán Boh hovorí, vieš čo, syn môj, hlavne to tu nedodrb. A viete, čo nám naša legislatíva prikazuje? Čo?
že vy hnoj, ktorý rozhodíte na rov, musíte do 24 hodín okamžite zapraviť. Ozaj to sme počuli, koidotáciu. Veď je to taká blbosť, že to svet nevidel. A vôbec nie je dôvod ho zahrabať tam niekde 25 cm do anaerobného prostredia. Treba, aby to bolo stále v aerobnom prostredí. Hej. To aerobné prostredie môžeme ukázať, môže byť hlboké. Hej. To nemôže byť len 5-10 cm, záleží, ak sa k pôde správate. Môže byť to aerobné prostredie aj pol metra. Hej. No, sami to vidíte na začiatku, že koľko je tu tých dier, že jak to už začínajú, lebo všade je potrebné, aby bol kyslík. No. Tu je toho trošku viacej, ale že dostalo to len taká fabrika, že je len vytunelované, že už to je pozahrabávané, ale vidíte, to sú rozkladače. Že tam vzniká nový život. Alebo Tak nejaké, čo je potom tá krava tak táto zač? rastlinka by asi nerastla. Keď má 7 žalúdkov, či koľko má? To je tiež chodiaca fabrika, nie? No je to chodiaca fabrika, však samozrejme. Možno jediný nedostatok sa stal tam u ľudí u nás, že sme sa na tú kravu začali pozerať, alebo ostali sme sa na ňu pozerať iba ako na hovädzie, ale nie ako na bytosť, nejakú tvor, ktorý niečo robí a má nejaký zmysel a úžitok a účel. A na konci hovädzie, samozrejme, ale všetko ostatné nám asi uniká a ostal nám už iba to hovädzie. Čiže aj rastlina, vravíte, že má obranný mechanizmus na to, aby nebola zožraná. To je to, čo som povedal predtým, že sú tam nejaké huby, mykorízne huby, ktoré obsadia a behnú do tej rastliny a chránia tú rastlinu. Oni vás tie zvieratá začnú same upozorňovať na to, že už to není dobré, už nás pustí ďalej. Aha. A upozorňujú bučaním, alebo sú nesvoje, alebo chodia hore dole, chcú ísť ďalej? Áno, už nás pustí ďalej, jasné. Takže 2 dní ďalej, 2 dní ďalej. Podľa vášho názoru je to aj tým, že tie rastliny vlastne napríklad púšťajú tie obranné látky. Látky. Tak, ale logicky to môže byť napríklad kvôli tomu, že keď zožerú veľa, že potom tá rastlina nedokáže zregenerovať, alebo že príliš akože zoslabená. Ale to zviera normálne kráča a stále sa presúva. To len my sme vymysleli, že tuto ich zavrieme a budú tu. Ono to všetko nejako synchronizačne funguje, že to vie, každý vie, čo má robiť, len my niekedy ľudia mám taký pocit, že nevieme, čo máme robiť. Tu je, dá sa povedať, že aerobný proces až potiaľ. Dažďovky tam myslíte, takéto sandviči? Áno, ale ono je, vidíte, že štruktúra tej pôdy, že tuto je úplne zbitá, tvrdá, tak toto vidieť. Áno, aha, z celkového obrazu, áno. Musíte sa z väčšej diaľky pozrieť. Áno. Že je to štruktúrnejšie, že není to takéto tvrdé zbité, hej? Že je kyprejšia tá pôda, potiaľ to vidieť, jak je kyprá. Áno, a to miluje jeden, ty somár, ale to robia stromy. To robia korene rastlín, korene stromov, akýkoľvek rastlín. Keď budete používať medziplodiny, dokážete mať aj vy taký hlboký profil pôdy. No nemusí byť len, že niekde, že možno 5-10 cm. Ten profil môže byť aj hlbšie. Čím hlbšie, tým lepšie. Potom není ani ten tlak tých burín taký obrovský. Keď máme to aerobné prostredie, je to správne prostredie. Hej. Máme krásneho žrebca, toho by sme si chceli nehať do chovu. Ktorý, ten hnedý, tmavý? No, aj dobrý pôvod má. To je holštínsky, nemecký kôň holštínsky. Tento. Má aj dobrý pôvod. Ako s koňmi je to obrovská lotéria. Najhoršie, že to potom je ľúto každému, že zabiť a zjesť to. Aj keď starí ľudia to kedysi normálne robili, nikto nič nevyhazoval, to sa nevyhazovalo ak dneska, lebo nám je to ľúto, no ale tak je to škoda, no však samozrejme. Takže vlastne tuto vychádza ťažké, úplne ťažké, buď kamene, ale v našom prípade teda nedávame to na zem, takže kamene nepadajú, tuto vychádza z týchto dvoch to najkvalitnejšie, ale môže ešte aj z tohto a potom tam ide odpad a úplne najľahšie ide to vlastne vzduchom to prefúkuje a ten tlak z toho vzduchu podľa váhy akéhokoľvek osiva, váhy, tak padá. Čím je ťažšie padá tu, čím je ľahšie ide ďalej. To tak zahreje. Toto je tiež nečistené. Toto je nečisté. Toto je už taký viac menej bordel. Toto je už taký bordel. Akože počistený. Akože dá sa to ešte raz prebehnúť a vybrali by sme tých slabých jedincov. Ale toto vieme buď spáliť, alebo to vieme slabých jedincov v tom, že sú ľahké tie zrná. Sú ľahké. Čiže vy chcete ťažké zrná, tie považujete za zdravé a silné? No, však tam je veškerá tá najsilnejšia energia, preto to takú váha robí svoje, takže môžete okoštovať. To je konopa. Normálna to je konopa. poňa to ako ten čaj potom, teda čo ste nám dali, je to také podobné. Ale okoštujte si, vymerte si zo pár semiačiek, je tam aj trochu pšenice, ale ešte to budeme finalizovať, ale vyberte si a okoštujte, akú to má dobrú chuť. Niečo podobné, jak ten mak. Omega 3, omega 6. Dobré tuky sú tam, hej,
ktoré nesmieme zahrievať, lebo to je prúser. Aha. Takže keď tak zastudená lisovaný dobrý olej, keď už tak Aha, preto má byť zastudená lisovaný. zastudená. My sme dostali od pána Viktorina darček, lebo sa lúčime po 2,5 hodinách, čo nám ukázal svoje nové kráľovstvo. A nejaké slovo na záver, pán Viktorín? Už len toľko, aby sa vám darilo a hľadali ste veľa takých zaujímavých ľudí, ktorí majú snahu niečo urobiť inak ako ostatní a hlavne, aby to bolo všetko kvalitne a dobre pre nás ľudí. To je dôležité. Osvetu treba robiť stále. Tak držme si palce. Počáš? Chcem ti povedať, Adam, že ti ďakujem, že sme tu spolu. A nepoviem, že si tu so mnou. Ďakujem, že môžem byť s tebou. A že sme tu spolu. A sme zase na ceste. Dovidenia. Strašne som si tam No akože nech vidno, že sa hýbeš, možno aj to je fajn. Tak po tretíkrát. Priatelia, kamaráti, v Trenčíne sme nastúpili do vlaku a to z toho dôvodu, že máme v rámci plánovania harmonogramu dvojdňovú výluku, nedeľa a pondelok. Ďalšieho farmára uvidíme v útorok, čo veľmi vítame, pretože Adamovi chýba frajerka a ja som strašne unavený. Čiže dáme si oddych, sauna, masáž a vidíme sa v útorok. Priatelia, počasie sa nám trošku zmenilo. To najhoršie sme prečkali na obede a potom na kufole, kde sme trošku mrochnili. A tak sme sa radšej vydali na cestu a teraz ideme cez takýto pekný les, krásny, parádny. Adam kričí, že stoj a potom sa ma pýta, že či viem, ako funguje ZIPS. Furt sme na C-čkovej trase a taká je všakovaká, že to treba aj tlačiť. Ťahať všeličo. No ale tak je tady hezky, no. Cyklo jak vyšité. Adam zmizol za kopcom na C-čkovej trase. Uí. No ideme ďalej. Za ďalším, kúknite, aké zorané. Také nechceme vidieť. Ne, neoreme. Stretli sme sa s Jozefom Žadkom. S Jozefom Žadkom, správne. A prvé, čo sme urobili, skok do auta a ideme robiť čo? Ideme si pozrieť, jak vyzerá úroda, ktorú začíname oberať za 3 dní. Takže čo tu máme? Že máme tu jablko, ktoré sa volá Galamema. Budeme oberať kaliber 60+, to znamená všetko väčšie ako 6 cm, to znamená, že tu vidím možno len 2 jablka, ktoré sú menšie ako 60 cm, a to je toto a možno toto, všetko ostatné pôjde do jednotky triedy. Jozef je strašne rozbehnutý, lebo on to tu celé riadi, oni sú celkom veľká firma a my pokračujeme v nakrúcaní dokumentu, ktorého cieľom je predstaviť našich farmárov a ovocinárov a práve teraz sme u ovocinára. Končíme na farme pod Polanou, ja som zase strapatý. Rozprávali sme sa s Katkou a s Reném a to, o čom všetko sme sa porozprávali, tak to nám natočil tu na Adam. Vidíme sa. Čaute.
Že mamina nechcela, vy nám neújdete. Pozrite sa, to je pani Ševčíková. Takto vyzerá a pozrite sa, aha, takto nás ona víta. Tak takíto sú farmári na Slovensku, aby ste všetci vedeli. A takto my sa tu máme. A toto je rodina Ševčíková a my vám teraz všetci kývame. Majte sa. Preto je tam taká dobrá zem. No. A hovorím, že my nemôžeme byť hlúpi a nemali by sme dovoliť to, že našu pôdu si tu my budeme predávať cudzým ľuďom. My sme strašne bohatá krajina. Hovorím, máme tu pasienky, máme tu oranú pôdu, máme tu čistú vodu, máme tu jaskyne, máme tu kopce, máme tu strašné rozmanitosti, vodné nádrže tu máme, jazera tu máme. Máme ryby, máme všetko tu, vážne tu máme všetko, len je nestavať tu baterkárne na 500 hektárov napríklad, ako je to. Príde mi to stále len tak, že všetky veľké firmy sú tu, dokým tu majú daňové úľavy. Keď s ním skončia daňové úľavy, tak tu ostanú po nich len veľké haly prázdne. Robíte niečo preto a to je dobré, že to zdokumentujete a dávate to do povedomia tým ľuďom, lebo všetko to záleží len ako sú nastavení ľudia. Záleží to na nás, je to na každém. Každý môže niečo robiť a záleží to len na ňom. Čo spraví, čo nie a akým smerom sa bude poberať. Všetko to záleží len ako sú nastavení ľudia. A bude tu zdravá konkurencia, nemusíme my dovážať z Brazílie, alebo nie sme na to odkázaní. Ani Európska únia nám to neprikazuje, že my musíme nakupovať. Len aby sa lepšie eurofondy využívajú, aby nebolo toľko byrokracie okolo toho, keď si podávate projekt. Takže je to tým, akým smerom sa poberáme. A to je ďalšia vec, je napríklad taká, že ja si myslím, že všetko by bolo v poriadku, kebyže máme rozumných ľudí na tých správnych miestach. Dneska každý tlačí len do vysokej školy každého, aby bol každý vysokoškolák. Dneska je toľko vysokoškolákov a toľko vysokých škôl, že každý tretí je pomaly inžinier, magister a neviem čo. Ale ja sa pýtam, otec mi vravel, že kedy ich bolo 80 detí v škole, dvaja sa dostali na vysokú školu. A otec hovorí, tí dvaja, čo sa dostali na tú vysokú školu, boli aj kapacity. A nie ako je napríklad, ja sa dozviem, že môj spolužiak, štvoraka, ktorý fakt, že akože nič, len má mamu niekde tiež, že na takých vyšších pozíciách sa spravil si inžiniera. Keď spraví takýto inžiniera a dostane sa na nejakú funkciu, kde bude niečo riadiť, tak potom sa nemôžeme čudovať, že to tu tak vypadá, to je riadenie štátu aj všetkého, ako to tu je. No. A tým bych to asi zakončil. Dobre. Amen. Ďakujeme veľmi pekne teda. Ďakujem aj ja, veľmi pekne. I speak plain so you can hear me. Lift me up Neboj sa. and you will know Neboj sa. I do not move on my own. The words I say are not my own. My father taught me how to pray, how to answer when I'm asked. And the one who sent me walks with me. I am never left alone. Lift me up, and you will see I am He. I am what I say. I do the things that please my Father, step by step along the way. Hamba. Hamba.
and you will know. Hamba sa môže hambiť. Že sa nehambíte. Švajdovci. I am guided in the quiet of his love. I do not claim a single deed that was not given from above. What I receive, I speak again. A mirror of the Father's love. He who sent me stands beside me. His counsel walks along my road. And every word I offer comes from him who keeps my soul. Lift me up. And you will see I am what I say. I do the things That please my Father. step by step. Along the way. Lift me up. And you will know. Oh, my voice. Comes from the one above. I am held I am guided in the quiet of his love. When you lift the Son of Man, you'll feel the source behind the voice. You'll know I do nothing by myself. I only follow the Father's choice. Priatelia a kamaráti, sme s Adamom vo Vrútkach a máme za sebou dvojtýždňovú agrocyklovýpravu, výlet po Slovensku na bicykli. Navštevovali sme našich slovenských farmárov a boli sme na nich zvedaví. Zistili sme mnoho vecí a mnoho vecí vám chceme povedať a možno oni vám chcú povedať, pretože ich nikto nepočúva a málo ich počúvame. My sme zvedaví na to, kto nám dáva jedlo na náš tanier a chceme vedieť, odkiaľ pochádza, preto sme sa na to išli pozrieť s Adamom. Tak skúste sa s nami na to pozrieť, že čo sme spolu zistili. Tak vidíme sa možno zase o rok, pôjdete s nami na agrocyklovýpravu. Lift me up. Lift me up. And you will see I am he. I am what I say. All I speak is from my Father. All I do is walk in his stay. All I do is walk in his stead. Lift me up. Lift me up. And you will know. Not by my will. But by his hand. I do the things that please him. With the Father I will stand. Oh. Oh. Oh.